Také zábery, aké vám ponúkneme teraz, často vidieť nemôžete. Unikátne obrázky sa podarilo nakrútiť rogalistovi Mirovi Huliakovi. Ten navyše vytvoril rekord, lebo za 12 hodín obletel celé Slovensko a preletel takmer 1000 kilometrov. 848-kilometrový maratón okolo celého Slovenska len za 12 hodín ešte nikto nezvládol. O 5:30 ráno tma sa pomaly strácala, v diaľke už bolo vidieť štíty roháčov a aj nad Ružomberkom sa rozvidnievalo. Som sa obával, že vlastne stuhnem. V chladnom počasí Mirovi začali krehnúť ruky, vydal sa čo najvyššie v ústretí slnku. Kilometer nad zemou sa z hmly vynorila Liptovská Mara a priehrada nad Čiernym Váhom. Na vzdušnom maratóne nesmel stratiť ani sekundu. Celým trupom sa ovinul okolo Hrazdy, aby letel rýchlejšie. V mle letel nad Spišským hradom cez Svidník až do Humenného. Dosahoval rýchlosť aj 107 km za hodinu. Okolo Košíc som bojoval síce so slabým, ale s protivetrom. V prídavnej nádrži mu však začal chýbať benzín. Som dvakrát tankoval. Minul na túto cestu 120 litrov benzínu. Mirov žalúdok si nad Levicami vytrpel svoje. Od čiernych prehriatých oráčin sa totiž trhali veľké vzdušné bubliny tepla a tie Rogalo prudko nadnášali. Výťah raz hore, raz dolu. Až od Senca celým považím precítil, aké to je, keď vejú dobré vetry. Letecký maratón stihol za 12 hodín a tak si splnil svoj dlhoročný sen. Zobral si nádrž miesto nás. Čo to je za kamaráta? Bola to nádherná cesta. Pre televíziu Joj, Eliška Prečová.